Priatelia, toto je ďalší dôkaz toho, že progresívne prognózy sa opäť nenaplnili. Slovensko podáva žiadosť o 5. platbu z plánu obnovy vo výške takmer 600 miliónov eur. Naša vláda splnila 20 z 21 milníkov a cieľov, čím opäť ukázala, že dokážeme riešiť veci, ktoré predchádzajúca garnitúra len sľubovala. Toto sú reformy, ktoré prinášajú výsledky. Skoncovali sme s používaním uhlia na Hornej Nitre. Prvé investície už prichádzajú. Prijali sme kľúčové zákony na desegregáciu a zaviedli výkonnostné zmluvy pre vysoké školy. Taktiež sme posilnili dopravu, zdravotníctvo, vedu, boj proti korupcii a energetickú bezpečnosť. Opäť dokazujeme, že všetko sa dá, nevyplakávame, ale naozaj makáme. Prognózy, ktorými progresívci tak strašne strašili, že nám stopnú peniaze z Bruselu, sa teda nenaplnili.